Takže ja vám želám všetkým krásny večer. Poprosím vás predtým, ako začneme toto vysielanie, tam dole do toho chatu mi napíšte, či ma počujete dobre, či je dobrý obraz, či je všetko v poriadku po technickej stránke. Fajn, Prešov, Poprad v poriadku, Írsko, Košice, Brno, výborne, fajn. Takže vám ďakujem za odozvy. Môžeme začať, takže ja vypínam chat. Fajn, takže moje meno je Marek Michalák, ja vás ešte raz vítam na dnešnom živom vysielaní s názvom Test Drive. Dneska tu strávime spolu zhruba nejakú pol hodinku, nejakých 30 minút a za túto dobu sa v podstate dozviete to, prečo ste tu boli pozvaní, čo môžete očakávať a samozrejme, čo vám to všetko môže priniesť. A keď to tak zhrniem, tak v podstate odpovieme si na 3 jednoduché otázky. Čo tu máme za produkt? Čo tu máme za biznis? A čo treba preto robiť, aby človek tento biznis vôbec mohol začať? Naozaj bude tu mať všetko veľmi jednoduchú podstatu a tých z vás, ktorí ste tu dneska prihlásení a uvidíte v tom zmysel, bude sa vám to páčiť a budete chcieť začať s nami budovať tento biznis, tak vy môžete začať už po skončení tohto vysielania, pretože máme na to nachystaný systém, ktorý nám dáva tieto možnosti. Tí z vás, ktorí ste tu dneska prihlásení a možno z hociakého dôvodu v tom nenájdete nič, poviete si, že vám to možno nedáva nejaký zmysel, alebo si možno poviete, že to nie je pre vás, tak samozrejme nič sa nedieje, život ide ďalej, nájdete si niečo iné. Takže takto jednoducho na úvod a chcem ešte povedať, že tieto informácie naozaj sú tu všetky nezáväzné, ale už na základe nich budete môcť urobiť vy to svoje správne rozhodnutie. Ja chcem taktiež dneska privítať ľudí, ktorí ste tu prihlásení aj z iných krajín, ako je Slovensko a Česko. A keď sa tak na tým človek zamyslí, to je práve tá výhoda. Nikam sme nemuseli cestovať na prezentáciu desiatky kilometrov, niekde stáť v zápchách alebo v škaredom počasí niekde cestovať. Ale každý sme dneska v pohodlnom prostredí, ja som doma, vy ste možno niektorí taktiež doma, možno v reštaurácii, na hoteli, na chate, neviem ešte kde všade sa dá pozerať toto vysielanie. Ale to je to podstatné, že sme v pohodlnom a v komfortnom prostredí. A to je práve vďaka internetu. Preto chcem zdôrazniť, že aj tento biznis výhradne budujeme cez internet. A to nám dáva samozrejme obrovské možnosti. Aj keď určite vy, mnohí máte tiež skúsenosti na internete, ja taktiež som sa v minulosti na istých veciach tam popálil. A vieme, že keď človek tam chce niečo nájsť rozumné, tak sa musí preklikať cez množstvo hlúpostí, blbostí, ktoré sú dneska na tom internete. A je jednoducho ťažké a zaberie to čas, kým tam naozaj sa dostaneme k nejakej správnej veci. Ale dovolím si tvrdiť z mojej vlastnej štvoročnej skúsenosti v tomto biznise, že vy, čo ste tu dneska, môžete byť naozaj v kľude, pretože toto není niečo, čo sa iba skúša, čo sa testuje. Máme tu na overenú spoločnosť Forever Freedom International, ktorá už 8 rokov funguje po celom svete. Máme tu na systém, vďaka ktorému naozaj každý človek vie tento biznis vybudovať. A máme tu reálny produkt, unikátny produkt, ktorý dneska potrebuje každý. No a na základe týchto aspektov si taktiež dovolím povedať jednoducho, že každý tu má aj reálnu šancu vďaka tejto príležitosti si zmeniť svoj život. O tomto budeme taktiež dneska hlavne rozprávať. Mne sa taktiež v mojom živote naozaj veľa vecí zmenilo za dobu 4 rokov, odkedy budujem tento biznis profesionálne. A keď sa to ku mne prvýkrát dostalo, ja som v tom období ešte vodič z povolania, chodil som do práce, ale vedel som, že to není to, čomu sa chcem venovať celý život. Vedel som jednoducho, že to není tá cesta ku slobode alebo k nejakej nezávislosti. Od rána do večera jednoducho som pracoval za pár eur, za tú almužnu mesačne, nemal som čas na seba, na svoju rodinu a sám seba som sa pýtal, že dokedy vlastne chcem takto žiť. Spýtal som sa seba jednoducho, že keď prídem do dôchodku, čo potom? Dostanem 30% z toho, čo som kedy zarábal, nič som za sebou nevytvoril a jednoducho som si povedal, že to není život, ale to je naozaj iba prežitie. A stále som veril, že musia byť nejaké možnosti jednoducho, ktoré naozaj dajú človeku tú slobodu, ktoré dajú mu tú nezávislosť a proste hľadal som takéto cestičky. A jedného dňa mi zavolal môj známy, ktorý som bol akurát v práci, naozaj za tomu veľmi dodnes ďakujem. A povedal mi cez telefón, že sa chce so mnou súdne stretnúť, že mi chce niečo ukázať, že sa dostal k jednému zaujímavému produktu a že je s tým spojený aj biznis. Či si ho vypočujem? Tak samozrejme ja som práve čakal na takýto impuls, na takúto informáciu, takže samozrejme bol som otvorený, pretože naozaj som tú zmenu nejakú v živote chcel urobiť. Tak som sa s ním stretol a vtedy tam pred 4 rokmi pri tom stole som začal čerpať prvotné informácie o celom tomto projekte. Čo mi v prvom rade predstavil je nosný produkt tejto spoločnosti s názvom MPG Boost, takáto flaštička, takáto látka, možno už niektorí to poznáte, je to čoraz viacej známe medzi ľuďmi. A povedal mi to vtedy iba veľmi stručne, povedal mi, pozri sa Marek, toto je produkt, ktorý keď budeš používať vo svojom vozidle, dá si to do paliva vždycky, keď natankuješ. Uvidíš ohromné zmeny.
A vo mne to tak vtedy evokovalo, keď som to tak počúval, lebo ja som v minulosti vyskúšal kadejaké prípravky do paliva, samozrejme tie výsledky boli vždycky diametrálne niekde úplne inde, než sa sľubovali. A keď som sa opýtal, tak povedz mi teda, čo mi to má priniesť, aké ohromné zmeny pocítim. A on mi povedal, že mi to nepovie. Že mám to vyskúšať a že mám mu to potom sám zreferovať. Takže to odpoveďou ma trošku vtedy šokoval, že nepovie mi, čo mi to urobí, ale ubezpečil ma, že jednoducho to naozaj pocítim, že on to už dlho používa a že to pochopil. A že je na mne, či to pochopím taktiež, keď uvidím tie výsledky. Takže dal som vtedy na ňo a nakoľko som si hovorím, že ho dlhé roky poznám, nemám mu dôvod neveriť. A na druhej stránke som videl, že naozaj z toho produktu veľmi nadšený. Takže som si ten produkt od neho vtedy zadovážil a začal som to na mojom aute testovať. Moje auto Renault Laguna je to 2 liter, naftový motor 110 kW, 2006 ročník. Mal som vtedy nabehané skoro okolo 90 000 km. A keď som to začal dávkovať, tak prvú, druhú nádrž som takú zmenu moc veľkú nezbadal, ale pri 3., 4. nádrži sa mi zdalo, že naozaj to auto ide tak hladšie, že je ten chod taký jemnejší. Ale pri tej 5. nádrži tam skutočne som si prestával svoje auto poznávať. Tam, kde som bol bežne zvyknutý chodiť na nižších rýchlostiach do kopcov, napríklad na 3, dám 4 a to auto bez problému si dodneska ťahá z nízkych otáčok, o mnoho vyšší krutiaci moment. A hlavne taktiež pri akcelerácii to bolo naozaj veľmi výrazné. Ja som mal miestami pocit, že mám o 10-15 koní navyše. A pre mňa ako vodiča, ktorý má na takú dynamickejšiu jazdu, to bol veľmi príjemný užitok, takže toto ocenia hlavne aj takíto vodiči. Z hľadiska hlučnosti motora, spomínal som, že mám diesel. Dodneska má to auto zvuk podobajúca viacej benzínu, takže po tej stránke to bolo už radikálne pri tej 5. nádrži v tých mojich začiatkoch. Ale čo ma tak najviac tedy fascinovalo okrem týchto všetkých vecí, bol ten zvýšený dojazd. Ja som mal namerané vždy, že na tej jednej nádrži urobím zhruba okolo tých 800 km, lenže keď som vyjazdil tú 5. nádrž, tak som mal 950 km. O 150 km som urobil navyše a to som naozaj vtedy nechápal, neveril som tomu, že to jednoducho není možné. Nakoľko som spomínal, že mám rád takú rýchlejšiu jazdu, preto mi to absolútne nesedelo, keď som ten produkt testoval, pretože hovorím si, že jazdím takisto. Môj štýl jazdy je stále taký istý. Tak ako som reku mohol urobiť o 150 km navyše? Samozrejme som si to chcel overiť ďalšiu nádrž, ako som ten produkt testoval a stále ten dojazd bol o pár kilometrov väčší. Dodneska prejde na jednu nádrž okolo 170 km navyše. Takže toto vtedy, to boli tie moje začiatky, kedy naozaj ma ten produkt doslova uchvátil, pretože aj čo sa týka z hľadiska úspor na palive, na jednu nádrž to vychádza okolo 12 €, čo si myslím, že je zaujímavé číslo pri dnešných cenách za pohonné hmoty. Ale taký najväčší prevrat vo mne osobne to spôsobilo vtedy zhruba pri tej 8. 9. nádrži, keď som šiel na emisné pracovisko a tí páni, ktorí mi tam merali emisie, tak po 5 minútach sa ma opýtali jednoducho, či si z nich strieľam, či si z nich robím srandu. Ja som vtedy nevedel, čo im mám povedať a nakoniec z toho vyšlo to, že mi nevedia namerať absolútne žiadne emisie. Ten prístroj im tam stále vypiskoval, nech skontrolujú, či dali tú sondu vôbec do výfuku. Oni nevedeli jednoducho, čo majú robiť, pretože tie emisie boli nulové. Až na nejaký 5. 7. krát, keď už ten motor bol samozrejme trošku chladnejší, tak sa im podarilo namerať emisné hodnoty na 0,01 dymivosť. Ja osobne som sa vtedy moc do toho absolútne nevyznal, ani som nevedel, aké má mať hodnoty, aké sú dobré, aké sú zlé, ani som absolútne vtedy neriešil nejaké životné prostredie, ekológiu a celkovo prírodu. Nebolo vtedy jedno naozaj, či mi to auto dymí, či mi nedymí. Ale viete, keď toto zažijete na emisnej stanici, keď takto ľudia tam k vám pristúpia a hovoria vám takéto veci, tak ja si myslím, že to vzbudí zvedavosť u každého, tak ako vtedy u mňa. A ja som si vtedy hneď našiel starý emisný protokol z toho môjho vozidla spred 2 rokov. A keď som si porovnal tie hodnoty, tak vtedy som to už konečne pochopil. Keď som si vyrátal ten rozdiel, tak to bolo cez 90%. O 90% som mal nižšie emisie, než keď spred tých 2 rokov, keď to auto bolo novšie, keď malo o mnoho menej kilometrov nabehané. A vtedy mi tak niečo hovorilo, že takýto produkt jednoducho dneska musí byť záujem. Hneď som si ja vybavil kopec známych, ktorí jazdia, ktorí by ten produkt ocenili z hľadiska či toho výkonu, či úspory paliva. Hovorím si, že už musia byť vo svete ľudia určite, ktorým aj záleží na tej ekológii. A v podstate tam v ten deň začal môj biznis. Ja som sa hneď vtedy do tohto zapojil a keď som začal o mojim známym rozprávať o mojej rodine, hlavne moji známi sa na mňa dívali ako na úplného blázna, keď som im vravil tie výsledky, ktoré dosahujem s touto látkou, to bolo pre nich naozaj úplne science fiction, neskutočné. Ale viete, už keď vy sami máte niečo na sebe odskúšané, už keď vidíte, ako to funguje, dosahujete tie výsledky, vidíte to na vlastné oči. V živote vás nikto nepresvedčí jednoducho, že to je inak, to sa absolútne nedá.
Ale tie prekážky boli samozrejme trošku ťažšie na začiatku, lebo kým človeka jednoducho som vedel na to naviesť, aby to naozaj sám vyskúšal, tak bola to nejaká doba, vtedy ešte to bolo trošku viacej inak ako je dneska. Ale cez to všetko som sa samozrejme preniesol a dneska po dobu 4 rokov už množstvo ľudí vďaka mne používa ten produkt. Celá moja rodina dneska jazdí na MPG Boost a každý má pozitívne výsledky. Bez rozdielu, či je to naftový motor, či je to benzínový motor, dokonca do LPGčka to dávame. Všade ten produkt funguje stejnako. Ja taktiež za chvíľočku vás poprosím tých, ktorí ste tu dneska prihlásení a už máte skúsenosti s týmto produktom, nachystajte si takú nejakú svoju krátku referenciu a ja za chvíľočku otvorím chat a môžete sa s nami o to podeliť. Skrátka vám ešte objasním, čo to je za produkt, aby ste to dobre pochopili. Chcem zdôrazniť, že toto není palivový produkt. Vieme, že na trhu dneska je kvanta rôznych palivových prípravkov na pumpách, v obchodných centrách, je už toho hodne. Človek už si ani nevie, z čoho si má vybrať. Ale to sú všetko aditíva. Aditíva, ktoré menia vlastnosti paliva. Toto není aditívum, toto je tzv. Tekutý biokatalizátor, ktorý využíva palivo iba na jednu vec. Palivo je iba taký nosič tohto produktu, ktorý má za úlohu to preniesť do spaľovacieho priestoru, tam, kde palivo horí, a pri výbuchu sa komplet spaľovacia komora obaluje do tzv. Mikrokatalytického povlaku, čo je vlastne táto látka, a zmení povrchové vlastnosti komplet celého toho kovu, kde to palivo vybuchuje. To znamená, že ten výbuch sa o mnoho lepšie rozloží a nastáva efektívnejšie horenie. A preto hovorím, je jedno, či je to nafta, benzín alebo plyn, pretože palivo má tu za úlohu len preniesť do spaľovacieho priestoru. Ako náhle sa vytvorí tento proces, tak nastáva efektívne horenie, to znamená, ide dole spotreba, pretože palivo je lepšie využité. Idú dole emisie. Vieme, že keď niečo lepšie horí, tak ide dole dymivosť. Taktiež je dôležité povedať, motor sa nezanáša, nevznikajú karbonové usadeniny. Aha, taktiež z hľadiska toho výkonu, toto naozaj pocíti každý, tam to ide zhruba o tých 10-15% vyššie. Takže aby som iba ja nerozprával dneska o tomto produkte, otvorím teda chat a môžete takú nejakú svoju krátku referenciu napísať, môžeme si ich pár prečítať, nevieme, či stihneme všetky, uvidíme, koľko ich bude. Takže fajn, pomaličky to nabieha, takže Jan Vávra z Českej republiky, Škoda Favorit 135L, 90 ročník, spotreba predtým 10 až 11 litrov, teraz 8,5 až 7,4 litra na 100 km predpokladám. Emisie CO klesli z 2,04% na 0,211%, mohu jen doporučiť. Marika Petrová z Košic, Hyundai i30, o 3000 km používam MPG produkty, v súčasnosti mám najazdených vyše 105 000 km na produkte a mám zníženú spotrebu zo 6,2 na 5,4 litra na 100 km vďaka MPG Boost. Mám skoro nulové emisie. Peter Petrov z Košíc. Môj partner z Maďarska na Renault Clio 1.5 DCI má zníženú spotrebu o 11 až 14% na 100 km, používa MPG Boost. Pavol Dolinský zo Sabinova. Technológiu MPG používam viac ako rok v aute Mitsubishi ASX 1.8 diesel, rok výroby 2010. Spotreba klesla o pol litra z pôvodných 5,6 litra na terajších 5,1 litra na 100 km. Čo je o pekných 10%. Auto teraz lepšie ťahá a zrýchluje, motor beží tikšie. MPG Boost každému odporúčam, je to výborná investícia. Ľudská z Vranova píše, ja s tým nemám bohužiaľ žiadnu skúsenosť. To sme ani my nemali, slečna alebo pani Lucia, treba samozrejme kontaktovať človeka, ktorý vás tu dneska pozval a on už vám dá tie potrebné informácie. Ďalej máme Kiril Andrej z Košíc, používam MPG Boost, jazdím na Mercedes-Benz CDI 220, je to automat. Spotreba na 100 km pred používaním 7,4, po 2 rokoch používania je spotreba 5,8 litra na 100 km. Na 60 litrov nádrž bol dojazd 845 km, teraz 1020 km. Produkt je super, auto letí ako raketa, z výfuku ide, čistý vzduch odporúčam každému, kto si pozná svoj dojazd a chce v dnešnej dobe šetriť svoje peniaze. Áno, tuto je potrebné povedať, skutočne si treba poznať to svoje auto. Tú spotrebu predtým, potom aby naozaj človek, ktorý si presne pozná to auto, ako išlo predtým a máte odmeranú spotrebu, tak jednoducho tú zmenu zaznamenať musíte. Takže ja nebudem ďalej pokračovať, nestihneme si až všetky referencie prečítať, ja vám ešte raz ďakujem. Tí z vás, ktorí si chcete trošku viacej tých skúseností preštudovať, tak po skončení vysielania v systéme Playa TV si to môžete nájsť v sekcii referencie. Tu ste mohli vidieť iba pár takých príkladov ľudí, ktorí už to dlhšie používajú, no a vidíte, aké výhody z toho čerpajú. Či je to z hľadiska lepšieho výkonu, to naozaj pocíti každý. Z hľadiska úspory, niekto šetrí 10,
niekto 15%, niekto 20%, niekto necelých 30%. A to si myslím, že sú významné peniaze, keď sa pozrieme na to, koľko dneska stojí palivo a vieme, že to ide len hore, už to dole nikdy nepôjde. A už len pri 10% sú to naozaj veľmi zaujímavé čísla. A aj k ekonomike produktu sa za chvíľočku dostaneme. Čo je dôležité povedať, akú má vlastne najväčšiu hodnotu tento produkt, je práve z hľadiska životného prostredia. Neviem, či niektorí vy máte naštudované, alebo či sa zaoberáte, alebo či ste už počuli o ekológii a celkovo, čo sa vo svete deje. Vieme, že doteraz to boli všetko len prázdne reči. Už sa všemožné projekty chystali, rôzne ekologické projekty, jednoducho ľudia sa dneska skrývajú za ekológiu. Ale my sme naozaj skutočne šťastní, že konečne tu máme niečo, čo nie je len o rečiach, čo je o dlhoročných výsledkoch, o faktoch. 30 rokov tento produkt využívala armáda. Každý, kto chce, tak to má možnosť vidieť na vlastné oči, ako ten produkt funguje. A my dneska vieme, že celý svet bude tento produkt používať nielen z hľadiska úspory na pohonných hmotách, ale práve z hľadiska zníženia emisí, pretože keď si uvedomíte 90% nižšie, z každého motora, ako som povedal, je jedno, či je to benzín, nafta, plyn, auto, motorka, autobus, a keď 90% eliminujeme emisie globálne, tak bude to mať naozaj ohromný dopad na práve životné prostredie. Takže máme tu jednu veľkú misiu a samozrejme okrem toho, že tento produkt vám môže priniesť výhody, tak vy sa môžete na tejto misii s nami podieľať. Čiže vy si môžete vytvoriť vďaka tomuto produktu v tejto spoločnosti svoj vlastný biznis. Čo k tomu potrebujete, aby ste mohli začať spoluprácu so spoločnosťou FFI, je zakúpiť si svoj starterky, čo je registrácia za 23 €. A za tieto peniaze máte svoju vlastnú webovú stránku, pod svojím menom, čiže vlastnú doménu. A to je tzv. Celosvetový internetový obchod. A taktiež tam získavate k tomu aj vlastnú webovú kanceláriu, kde máte komplet prehľadu všetkých obratov a celkovo o celom tom biznise. A čo k tomu potrebujete, je opäť zdôrazňujem len počítač a internet. Takže pracujeme z pohodlia z domu, na to naozaj netreba zabúdať. Takže za 23 € začínate a máte tu na 3 možnosti, ako viete zarábať peniaze. Pre tých z vás, ktorí sa do tohto biznisu stihnete zapojiť do stredy, tak stredu večer o 8 hodine bude jedno špeciálne vysielanie už pre partnerov, čiže už pre tých z vás, ktorí budete mať túto licenciu, túto vlastnú stránku. A na tom vysielaní sa budeme baviť o takých ďalších krokoch, to znamená, ako postupovať už prvý mesiac od registrácie, aby to malo naozaj efekt. Takže vráťme sa k tým 3 možnostiam. Prvá tá možnosť, už keď vy máte tento štarterky, túto vlastnú stránku, tak máte prístup ku všetkým produktom, ktoré spoločnosť FFI ponúka za veľkoobchodné ceny. My tu nemáme len tento MPG biokatalizátor, máme tam aj rôzne ekologické produkty do domácností, máme tam rôzne nanotechnológie na čistenie povrchov bez použitia jedinej kvapky vody. Rôzne doplnky výživy, ako napríklad Daily Fusion, čo je antioxidant, ktorý sa využíva v kozmickom programe. A zdravá káva na báze liečivej huby reishi, čínsky čaj dlhovekosti a množstvo ďalšieho, takže naozaj si myslím, je z čoho vyberať a vy už ako partner si viete z tej stránky tie produkty kúpiť za partnerskú cenu. Dneska sa ale bavíme hlavne o MPG Booste, pretože toto je hlavný produkt tohto celého projektu a vy už tento produkt viete sa k nemu dostať za cenu 33 €, ale klientská cena je 55 €, čiže už tam je tá výhoda. Z hľadiska ekonomiky, aby ste lepšie pochopili, pravil som, že sa k tomu dostaneme, čo vám vlastne ten produkt priniesie z hľadiska úspory. Táto jedna flaštička je určená až na 3900 litrov paliva. To znamená, že preto som spomínal, že už pri 10% sú to zaujímavé čísla, pretože keď si vyrátate z 3900 litrov, 10% úspora je necelých 600 € ušetrených na palive. My máme ale komerčný priemer okolo 20%, takže zhruba na tomto jednom produkte šetríme cez 1000 €. Takže toto je tá prvá možnosť. Tým v podstate, že používate produkt a zarábate peniaze v podstate na tom, že ušetríte na palive. A druhá tá možnosť, ktorá tu je pre tých z vás, ktorí možno radi predávate produkty, ale ja chcem zdôrazniť, že predávať tu na produkty nie je absolútne tá správna cesta, ako budovať tento biznis. Máme tu na iné možnosti, ale toto je len jedna z nich a samozrejme už je na vás, či sa vyberete tou cestou predaja, ale my osobne to naozaj neodporúčame. Keď sa bavíme o predaji, tak ako som povedal, vy si môžete kúpiť tých produktov, koľko len chcete z tej vlastnej stránky už za partnerskú cenu, čo je 33 € a môžete predávať za 55 € a zarábate ten rozdiel. Tá tretia možnosť, ale ktorá tu je, ktorá si myslím, že je tá najzaujímavejšia možnosť, 99% ľudí si zvolilo práve tú možnosť a to je budovanie biznisu vo veľkom. A práve tu sú tie skutočné príjmy. V tomto prípade, keď človek robí biznis vo veľkom, tak ste percentuálne odmeňovaní zo všetkých tých obratov
produktov tých ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom cez vás do tohto biznisu zapoja. A vieme, že keď viacej ľudí na niečom pracuje, keď viacej ľudí používa produkt, sú samozrejme väčšie obraty a taktiež aj väčšie výsledky. A nakoľko je to produkt spotrebný, tak naozaj má to veľmi rýchly nábeh. Takže čo vy vlastne robíte v tomto biznise? Používate produkt. Užívate si všetky tie výhody toho produktu a samozrejme, že keď vy už ste spokojní, vidíte tie výsledky, ako to funguje, tak automaticky tú informáciu posúvate ďalej. To sú bežné veci. Ja dám si niekde dobrú kávu alebo dobrý obed, poviem o tom ďalej. Nič iné 4 roky nerobím, používam produkt, mám výsledky a len s čím som ja sám spokojný, posúvam ďalej medzi ľudí. To je celé. Takto ako budete ten produkt chváliť, už keď samozrejme budete vidieť, ako funguje, tak stane sa vám, že vaši kolegovia alebo vaši známi ten produkt si budú od vás chcieť hneď vyskúšať. Tak samozrejme, ak máte, viete im ho predať. Ale už keď robíte tento biznis vo veľkom, tak sa neorientujete na predaj produktov, ale už si hľadáte spoločníkov do tohto biznisu, ktorí sú takí istí ľudia ako vy, majú také isté práva v tejto spoločnosti ako vy. Taktiež si vytvoria svoj vlastný starter kit, čiže vlastnú stránku, vlastný e-shop v tejto spoločnosti. Ale už spoločne robíte na tomto obchode. O tom, ako to presne funguje, budovanie biznisu vo veľkom, alebo naozaj tam trošku viacej informácií, tak o tomto sa budeme baviť v tom špeciálnom vysielaní, ktoré bude stredovečer o 8 hodine. A volá sa tréning, ako zarobiť $1000 už do prvého mesiaca od registrácie tejto spoločnosti. Tam si presne všetky tie podrobnosti rozoberieme. Ale chcem, aby ste pochopili, že naozaj každý vie tento biznis budovať. Nezáleží na tom, či ste žena, či ste muž, odkiaľ pochádzate, alebo ako máte školu, alebo či sa vyznáte do motorov, či máte nejaké obchodné zručnosti. Naozaj v tomto prípade na tom nezáleží. Máme tu na jeden geniálny systém Playa TV, ktorý robí celú tú prácu za nás. 90% práce odvádza systém. Každý máme svoj systém Playa TV. Niekto má mpg.playa.tv, niekto má auto.playa.tv, niekto má, ekologia.playa.tv. Každý máme svoj systém pod svojím názvom a vy ste sa tu tiež dneska dostali cez niekoho systém Playa TV. Ľudia, ktorí vás tu pozvali, vám nemuseli o tom veľa rozprávať. To sú ľudia už, ktorí používajú produkt, majú svoje skúsenosti, len posunuli informáciu a ten systém už urobil tú prácu za nich. Vy môžete dneska vidieť naživo, ako to funguje. V úvode ste si vypočuli krátke video, išli ste ďalej celý tým registračným procesom, dostali ste sa dneska až tu na vysielanie Test Drive a už je na vás, čo s tým ďalej urobíte. Či si chcete len vyskúšať používať produkt, alebo chcete ísť rovno do biznisu, ak už máte o tom informácie, to rozhodnutie je len na vás. Takže takouto istou formou budujete biznis aj vy, ovšem keď sa preň rozhodnete. A v čom spočíva vaša práca? Vy si taktiež aktivujete svoj systém Playa TV a samozrejme popri tom už používate produkt, čerpáte z toho všetky tie výhody, šetríte na palive, znižujete si emisie, chránite životné prostredie, posúvate informáciu ďalej medzi ľudí. Sem tam samozrejme, keď niekto chce od vás produkt hneď, viete mu ho posunúť na mieste, čiže predať. Ale celá tá práca spočíva v tom, že všetkých tých ľudí, ktorým chcete o tom povedať, len pozývate do už vlastného systému Playa TV a ten systém už urobí celú tú prácu za vás. Samozrejme stane sa vám, keď tam pozvete nejakého človeka, že pozrie si len úvodné video, nepôjde ani ďalej. Ľudia sú niektorí skeptickí, uzavretí voči novým veciam. Ale to nevadí, príde na nich čas možno neskôr. Stane sa vám, že keď tam niekoho pozvete, tak bude to človek, ktorý si ten produkt kúpi z vášho e-shopu a bude ho len používať. Ale väčšinou sa stáva, keď tam niekoho pozvete. Bude to človek, ktorý vie, čo sa vo svete deje. Človek, ktorý je otvorený novým technológiám, ktorého osloví aj ten biznis. A stane sa vašim spoločníkom. A už samozrejme spolu robíte tento obchod. Takže takouto jednoduchou formou tu všetci zarábame peniaze. Všetky provízia, všetky tieto peniaze, ktoré tu na takúto formu dostávame, tak tie nám prichádzajú na takúto špeciálnu bankomatovú kartu, ktorú spoločnosť FFI posiela bezplatne každému partnerovi. A z tejto karty si vieme vyťahovať peniaze z ktoréhokoľvek bankomatu na svete, takže to je opäť jedna ďalšia výhoda. Už koľko si odtiaľ môžete vyťahovať, to je samozrejme na vás, vy tu môžete zarábať 2000, 5000, 7000 eur mesačne, naozaj tu nie sú absolútne žiadne hranice. Ja poznám ľudí, ktorí tu zarábajú niekoľko desiatok tisíc dolárov mesačne, ľudia, ktorí tu prišli z ulice, z chudoby, ktorí v živote nič podobne nerobili, nemali žiadne zručnosti. A takéto výsledky dosiahli do 2 rokov. Takže hovorím, to tempo a celkovo tie podmienky si určujete len vy sami. Tu nemáte nejakého šéfa nad sebou, ktorý vám bude niečo diktovať. Tu nemáte nejaké normy, ktoré musíte splniť. Je na vás, akou rýchlosťou, akým tempom si ten biznis vybudujete. Či to bude len tak lážou plážou, či to bude
naplno alebo popri zamestnaní vašom alebo popri podnikaní, naozaj to rozhodnutie je len a len na vás. Takže celá tá postupnosť tohto biznisu je len používať produkt, aby ste vy vedeli, o čom ten produkt je. Samozrejme nemôžete niekomu rozprávať niečo, čo vy sami nemáte vyskúšané. Sem tam samozrejme ten produkt môžete predať, ale celé to spočíva len na tom, že všetkých tých ľudí pozývate na takéto vysielania do systému Pleja TV. Tieto vysielania sú niekoľkokrát do týždňa a ten systém už to v podstate vysvetľuje všetko za vás. Tento systém Pleja TV vychádza na 1 mesiac 12 eur a na 3 mesiace 24 eur. Takže celý tento biznis, vrátanie tohto systému vychádza na 47 eur. V tom máte vlastnú stránku, vlastný internetový obchod s webovou kanceláriou a vlastný systém Pleja TV, čo je ten nástroj na budovanie tohto biznisu. Treba myslieť na to už, keď máte vytvorené tieto licencie, aby ste pochopili celý ten obchodný systém a celkovo ako tu efektívne pracujeme, tak treba sa zúčastniť toho vysielania, ktoré bude v stredu večer o 8 hodine, čo je ten tréning. Takže čo vlastne povedať na záver? My naozaj v tomto biznise ešte len začíname, my sme iba na začiatku. Aj keď firma funguje 8 rokov, ja si myslím, že naozaj to bola len taká jedna veľká príprava, pretože pamätám si moje začiatky spred 4 rokov, keď som si chcel niečo nájsť na internete na tom a celkovo sa informovať, kto už to používa, nejaké referencie som chcel, kto o tom píše, rozpráva. Nenašiel som absolútne nič. Bolo málo ľudí, čo o tom vedeli. Preto aj tá cesta na začiatku pred 4 rokmi bola o mnoho ťažšia pre všetkých ľudí, ktorí sa na tomto začali podieľať. Pretože v prvom rade, čo chcú ľudia vidieť, kto o tom píše, kto o tom rozpráva, kde sa to rozoberá a my sme vtedy nemali nič k dispozícii. Dneska, keď si človek otvorí internet, napríklad YouTube, dáte tam názov produktu MPG Boost, názov firmy FFI, tak nájdete už množstvo naozaj diskusných relácií z celého sveta, kde sa už o tomto rozpráva. Pretože hlavným dôvodom je to, že aj z hľadiska konkurencie tu neexistuje na celosvetovom trhu žiadna konkurencia, ktorá by spôsobovala takéto výsledky z hľadiska emisí a z hľadiska úspory. Takže to je ten hlavný dôvod, prečo sa toto už rozoberá celosvetovo. A to je práve aj hlavne vďaka alebo kvôli ekológii. Vy si môžete začať tento biznis budovať samostatne, vy ho môžete budovať aj ako celá rodina. Ja poznám rodiny, vrátane mojej, kde všetci členovia sú zapojení v tomto biznise. A každý z pohodia z domu robí tento obchod. Aj toto vám ešte možno trošku vrta hlavou, že ako je možné s takým produktom pracovať z domu. Možno si stále aj myslíte, že potrebujete mať tomu auto. Ale zdôrazňujem, že máme na to systém, ktorý naozaj zabezpečuje to, že nepotrebuje tu mať človek na začiatku ani auto. Pretože viete si nájsť niekoho z okolia, kto vám ten produkt otestuje, aby ste mali vlastnú referenciu. A celkovo tento biznis budujeme z pohodlia z domu, to je to podstatné. Je dôležité povedať, akých tu máme majiteľov, akú tu máme vlastne firmu. Máme tu naozaj ľudí, ktorí sa o nás starajú. Za dobu 4 rokov, odkedy ja budujem tento biznis, tak firma rôzne exkluzívne dovolenky organizuje. Či sme boli v Las Vegas, na Cypre, Montenegre, niektorí boli na Bahami, teraz sa chystá akcia na veľkej lodi po Stredomorí, takže naozaj stále niečo nám firma dáva. A keď si to ja porovnám s tým mojim predchádzajúcim zamestnaním, tak skutočne to je jeden obrovský rozdiel, pretože určite vy mi dáte za pravdu, do dneska, ktorý šéf klasických zamestnania sa vie takto postarať o firmu. Ja si myslím, že skutočne, ja osobne nepoznám nič také. A hovorím, tie možnosti, ktoré nám dáva táto firma, skutočne toto človek pokopí až, ako to povedať, až za jazdy, keď to pocíti na vlastnej koži. Takže tí z vás, ktorí tieto informácie chápete a vidíte v tom nejaký zmysel, tak skutočne chcem povedať, že viete si tu zmeniť úplne celý život. Toto nie je iba o nejakých aktívnych príjmoch, že keď človek niečo urobí, dostane. To sú klasické zamestnania. Vieme, že keď zamestnanie niečo odvedieme, tak vtedy nám dá šéf výplatu. Ale tu je to práve takým systémom, že keď človek tu urobí jednu prácu dobre raz, tak je za ňu celoživotne vyplácaný. A o takomto systéme dneska hovoria najbohatší ľudia tejto planéty. A to je to geniálne, že naozaj tu nikto nerieši nikoho minulosť, akú má kto školu. Jednoducho každý, kto chce a každý, kto vidí v tom zmysle, tak môže tento biznis budovať. A skutočne, hovorím, to tempo si každý určuje sám. Keď ja hovorím, že aj keby to malo trvať 5 rokov alebo 7 rokov, niekomu to trvá rok, 2, kým si naozaj tú slobodu tu vybuduje. Ale to je to podstatné, že človek si tu niečo vytvára do budúcna, naozaj tú časovú a finančnú slobodu. To je to geniálne. Takže ak vidíte v tom zmysle a chápete, že v podstate tento biznis je spojený s ropou, čiže s benzínom a naftou, a uvedomujete si ten potenciál tohto produktu vo svete a máte chuť sa s nami do tohto biznisu pustiť, tak po skončení tohto vysielania
Samozrejme budete všetci presmerovaní späť do systému Playa TV, cez ktorý ste tu vošli. Kľudne si tam ešte môžete popozerať nejaké veci, nejaké informácie, ale budete tam mať jednu novú možnosť, modré tlačidlo Začať biznis, a cez to tlačidlo si viete vytvoriť svoj vlastný starter kit, čiže vlastnú stránku spoločnosti FFI a vlastný systém Playa TV. Pod všetkým tam máte inštrukcie, čiže návody, ale ak náhodou by ste chceli poradiť, alebo by ste sa tam nevedeli nejako orientovať, tak kľudne kontaktujte osobu, ktorá vás dneska pozvala a verím, že vám už poradí. Takže toľko to odo mňa, ja sa s vami lúčim, prajem vám veľa šťastia a príjemný zvyšok večera. Majte sa pekne.